jeden ruka mi vyzeral asi tak, jak tam bola odfotená a vo benzín mi nádherne mi to stiahol. Lebo zápal, to si zapamätáte, to sú proteíny. A vo benzín čo obsahuje? Proteázy. A áza, koncovka je enzym, takže štiepy, takže krásne, čo sa týka vstrebovania. Hociaký jeden, keď budete mať koleno narazené, úraz, posttraumatické, svítka, proste ten zápal treba čím skorej stiahnuť, rozbiť. Lebo ten zápal zase robí kyseliny, fibrinové vlákna, tam to zase všetko tuhne a robí to akože ďalšie problémy. Takže budete vedieť kolagén, hydrolyzovaná želatina všeobecne. Potom pozor iba Thai-boxery, bratislavský, ešte niektorí vymysleli, a tie glukosamín chondroitín, hydrolyzovaná želatina, základ, čo sa týka klbovej výživy. A oni vymysleli, čo majú kone, klbovú výživu, tá konskú. Akože je to, v úvodzovkách je to dobré, ale sú to konské dávky, tak to je prekoná. A problém je taký, že dosť si zatešíte latriny s tým. Akože, keď je nejaký extrém, treba to vyskúšať, ste vedeli. Takže máme chondroitín, glukozamín, MSM-ko, poznáte metylsulfonylmetán, vynikajúca vec. 8 mám jednu vec, 3 gramy a viac. Keď budete mať nejaké klbové výžive, MSM-ko, že tam má 200 mg, je to smiešná dávka. Treba si samostatné MSM-ko kúpiť, samostatný metylsulfonylmetán a samostatný ho dávať. To isté kyselina hyaluronová. Boli sme na konferencii v Ženeve, viacero konferencií, kde sa riešila kyselinu hyaluronovú, poznáte určite. Najlepšie sme to riešili s viacerými odborníkmi, keď sa týka priamo do klbu. Kyselina hyaluronová robí to, že hydratuje synoviu, hydratuje klb, zmiznú krepitácie, keď sú problémy zápaly sťahuje. Problém je taký, že kyselina hyaluronová, keď sa dá kúpiť ako perorálnu formu, že aj ju jete, tak to sme riešili s viacerými odborníkmi, záleží ako má molekulovú hmotnosť. Ale vy neviete, ako má molekulovú hmotnosť. Ona musí mať určitý stupeň molekulovej hmotnosti, aby sa dostala cez git ako traviaci trakt tam, kde potrebujeme. Takže vy, keď aj prídete do lekárne, ja som prišiel do lekárne, že viete mi povedať, že zloženie, že molekulovú hmotnosť nám napozná, že čo nechcem. Takže čo sa týka kyseliny hyaluronovej, my sme to aj uzavreli. Keď chcete, tak injekcie priamo do klbu. To síce sú trošku drahšie, je to trošku drastickejšie, ale máte 99% úspešnosť. Kúpite ho drahú, idete ju perorálnou formou, neviete, či vám zabere. Kyselina hyaluronová? Na to do liečenia. Áno. No len problém je taký, že tie perorálne formy nemusia fungovať. To skúšali placebo, skúšali to a... Injekcia je vynikajúca. To nejakých 150 €. Ale to už by som si dodal úplne, že keď je naozaj problém. Najprv to treba glukozamín, chondroitín, tak ľahko, lebo prípadne ten bobenzín, aby sa to vyťahol, ale keď je pretrvajúci problém, že príde nejaká artróza, tak už sa musí kyseliť. No, napríklad keď je problém, môže povedať pri syndrom bolestivého ramena, máme zvýšený sediment, palpačné citlivé rameno, môže tam byť zápal a tak ďalej, dajú sa nejaké kortikoidy, to taká na to, minimálne som dával. A proste aj solno-emeričko rozhoduje. Rentgen vám nepomôže, rentgen iba ukáže zloženie, solno-emeri ukáže štruktúry. A na štruktúre vidieť, že je poškodená, tak potom musí sa to akože potvrdiť. Není to také, že vidím, že šupnite mi kyselinu hyaluronovú. Dá sa to potom aj cez poisťovňu, to je lepšie, lebo je to lacnejšie. Ale to už je extrém, lebo veľa ľudí má rozbité ramená, tak vtedy tá kyselina hyaluronová, keď sa dáva, je to výborné. Ale oni tiež dávajú formu, že perorálnu, ale to by som neodporúčal, lebo tá je tiež dosť drahá. A keď neviem 100%, že mi to zabere, ako to má molekulovú hmotnosť a tak ďalej, takže tí odborníci radšej dávajú tú injekčnú formu. Sice je to nepríjemné, takú výhru šupnú do kozu, to zase ani ani. To je s tým pokoj, alebo? To je dočasná záležitosť, to je v rámci športu dočasné, lebo čo sa týka ortopédie, keď už máme raz nejaký problém, tak automaticky vám dáme stop. Budete maximálne cvičiť, to fosírovať a tak ďalej a vy budete chcieť cvičiť. Reálne ešte môžete cvičiť. Ja som stretol môjho ortopéda a sa ma ešte pýtal, že no už môžeme začať pomaly ten bench press. Ja už tlačím 60 kg, to som mal rameno akože vyhodia. Takže ja to riešim s odborníkmi zase ďalšími, lebo lekári, nemôžete im to zazlievať, sú a hlavne neurológovia, keď sú štátni, to je niečo strašné. Keď sa vám niečo stane do súkromnej kliniky, tak to treba utekať. Lebo tí štátni, oni vás chcú iba dať do stereotypu, aby ste mohli existovať. Oni, že vy chcete športovať. My sme mali x pacientov, že kde prišiel k nám a nám povedal, že mne povedal lekár, že v živote nebudem na bicykli jazdiť. A my sme s tým skončili a chlapík teraz za Masters vyhráva Slovensko, Európu a tak ďalej. Ale štátny lekár ho odpálil na plnej tej. Ja máme také skúsenosti so štátnymi lekármi, to je, oni robia z ľudí pacientov, lebo oni liečia príznaky, oni liečia príčinu. Vy tam prídete, máte
sekundárne sa vám urobí jedno ochorenie, primárne vám urobí ďalšie veci. Máte milión príznakov, on vám našla analgetika, toto, nejde po príčine. Poznám jednu pani, ktorú riešili na totálnu, už brala veci, mala bolesti hlavy, migrénozne stavy strašné. A my sme zistili, že má spinálne svaly, proste mala plochú nohu. Viem, že mala plochú nohu, čo sa stalo. Vyrotovala sa jej pánva, reklinovala. Všetko, čo máte na tele krivé, sa kompenzuje niekde, kompenzačné mechanizmy. Telo to je kinetika, to je pohyb a musí byť všetko zachované. A jej sa plochá noha vykompenzovala v cervikálnej chrbtici, ako v krčnej. Cervikokraniálny syndrom z krku do hlavy. Šupovali do nej analgetika, lieky. Prišla môjmu kamošovi pár cvičení na krk, uvoľnili sa spinálne svaly a vybavená. A tu sa jej dala vložka na ploché nohy, hotovo. A všetku tú chémiu sme dali, akože nehovorím, niekedy to je dôležité, ale vo väčšine sa to tak rieši, že nejdu po príčine. Že môže to byť problém pohybový, môže to byť chrbtica, môže to byť to, oni proste idú iba po príznakoch. Príznak je bolesť, závrat, neviem čo, tak si teraz nájdem lieky, na toto šupnem, ale príčina pretrvala. Potom sa, preto neuznávam obstreky, absolútne, lebo tá bolesť na niečo je, tá bolesť niečo značí, aby sme ju vyriešili, nie že tam šupnem obstrek analgetický, bolesť, luboiskiatický syndrom, keď majú ľudia. Tam je zráždený nervus ischiaticus, je to dole do nohy. Čo spravia? Našupujú tam obstreky, automaticky dotyčný sa potom môže normálne pohybovať, ale problém pretrval. Vyprchá analgéza, problém zase príde. To isté X by som mohol vymenovať, to isté ozónoterapia. Reálne sme s lekármi riešili, viete čo je ozónoterapia, ste to počuli? To sa pichne ako keby vzduchová bublina niekde, kde tlačí príklad nejaký sval na mniechový koreň a teraz on sa pichne pri chrbticu. A teraz logicky, čo tá bublina posunie ten stavec? Určite nie, však posunie tú mäkkú štruktúru. Takže to sú také diskutabilné veci. A to možno niekedy inokedy. Takže budete vedieť vyslovene dôležovať. Čo sa týka klubovej výživy, flex jednoznačné, my máme gelotry komplex. Všetko si pozerajte zloženie, buď si berte ako monozložku, keď mám nejaký zápal, bolesť, glukozamín a tak ďalej. Keď sem nejaký komplex, zaujímavá ma hydrolyzovaná želatina, to je základ. Hydrolyzovaná želatina, keď sa nad tým zamyslíte a dáte si aminoprofil hydrolyzovanej želatiny, prolín, hydroxyprolín, glycín. Viete čo to je? Prolín, hydroxyprolín, glycín. Aminoprofil čo? Beef protein. Každá jedna klubná výživa, prolín, hydroxyprolín, glycín. Beef proteíny, aminoprofil takisto, maximálne je tam pridaná aminokyselina, tryptofán a tak ďalej. Takže môžete úplne, keď si dáte klubovú výživu, ktorá má veľa hydrolyzované želatiny, teoreticky si to môžete prerátať ako dávka proteínu, že dáte si 12 g hydrolyzované želatiny, tak to môžete dať ako 12 g proteín, keby ste si dali beefkový. Beef proteíny viete, ak sa robia. Nemyslíte si, že sa tie beef proteíny robia, že tam niekto švacné 500 g steak a z toho vysúšia. Beef, príklad, oholí sa krava, dostanú iba tie kosti a na tých kostiach zostanú odstupy úplný tých šliach a tie všetky kolagény. Z dízu, z vodu, to je taková tryska, taká babka, takže prebehnem po niekom, tak ho aj rozrežem. Vlasy opadajú. Tak opadajú, týmto sa očistia tie kosti úplne, zostane iba tá zmes toho kolagénu a trošku tých svalov a toto sa dehydruje, suší a záleží, aké sú všelijaké metódy, zastudená, zatepla neuznávam, lebo denaturujú bielkoviny a tak ďalej. Ale vyzerá to akože nechutné, ale je to najkvalitnejšie. Toto je najkvalitnejšie. Táto zložka, keď tam ešte zostane trochu tej hovedziny, obohatí sa to o kreatín a tak ďalej, čo sa týka. A toto treba špeciálne. Ešte informácia, Phytosoja Osteo, to je, poviem informáciu, možno sa tu viacerí tréneri, kebyže máte, teraz sme to často, je to riešená otázka ženy 40-ky, 50-ky, čo majú klimakterium, menopauza. Ženy, ktoré to mali nepríjemnejšiu príčinu, hysterektómia, proste keď mali problémy, gynekologické veci, vyťahnuté vaječníkov alebo tak. Všetko to má spoločný súvis, narušený estrogen v tele. Tieto ženy, napríklad teraz sa stal jeden známy, mal takú pani, hovorí, že ty kokos osteoporóza 1. stupňa, za pol roka mi hovorí osteoporóza 3. stupňa, že lejem do nej vápnika, na to nič. No tak leje do nej vápnik, Dčkom a Kčkom je dobre dávať, ale môže do nej liať tony vápnika, lebo ona má narušený estrogen v tele, tak automaticky kostné bunky osteoklasty sú deaktivované a ona keď do seba bude šupovať vápnik, tak ho akurát zaťaží obličky a všetko pôjde von. Takže tam je jediné príde k lekárovi a ten povie, no pani, dáme vám hormonálnu substitučnú terapiu, to je maximálne nebezpečná vec, tam sa potom kontrolujú
axilárne, pazuchové uzliny a tak, lebo to nebezpečne môže to vyprovokovať rakovinu. Dáme dobre fitosoju, fitoestrogény, prírodné. Fitoestrogény ženám týmto v klimaktérium, a ktoré majú problémy hormonálne, urobia to, že urobia to prostredie v organizme také, ako keby, keď bola mladá alebo zdravá, automaticky sa začne naťahovať vápnik do kosti. Takže vynikajúce, čo sa týka osteoporózy, fitosoja po 40-ke, výborná vec. Čo sa týka fitoestrogenov, netreba sa báť, sú extrahované zo soje, zo sojového proteínu. A keď máte sojové izoláty, ktoré sú na takej úrovni, lebo často ja prednášam trénerom jednotky 2-3 výživu a často sa rieši otázky sú, že či sojový proteín obsahuje fitoestrogeny. Neobsahuje. Keď máte sojový izolát, nemôže obsahovať fitoestrogeny. Kedysi áno, alebo keď je nejaká divná firma, ale nemôže. Lebo najlepšie to je pre chlapa, keď potrebuje ešte testosterón, zvyšuje anabolizmus, aby dostal fitoestrogeny. Keď si chcete urobiť z nejakého chlapa srandu, tak mu dáte fitosoja, že vitamín C. Takže to máte taký horší prípad. Takže bioenzym, vápnik, k tomu sa nejak nemusíme. Máte nejaké otázky, čo sa týka klbov, nejakých ochorení? Alebo niečo? Takže stretching, však to základné veci vám nemusíme. O šlachy sa treba totálne starať. Pre nás to je výhoda. Ja som vždy na každej prednáške potom sa nestaral, lebo aj tak nakoniec skončíte niekde u nás a my máme potom z toho peniaze, takže to je zase na druhej strane. Športovci, to je najlepší biznis, to vám poviem na rovinu. To riešime iba športovcov. Lebo športovec už keď má nejaký problém, dovtedy to podceňuje, poviem vám, takáto je realita, on to podceňuje klubovo vyžívanie. Potom nastane nejaký problém a on povie, ja chcem stihnúť túto súťaž, ja mám ešte toto naplánované, potrebujeme ho dať rýchlo dokopy, tak viete, to musíš dať a potom sú to strašné peniaze. Vo benzín, tu si dáte 110 €, 800 kapsúly a potom ďalej, flekami dojdete 200 €. A to hovorím do základné veci, takže prevencia, každý aktívny športovec raz za 4 roka klbová výživa. Prerátajte si to, ako som spomínal, prolín, hydroxyprolín, glycín, máte aminoprofil beef proteínu. Čo sa týka klbovej výživy, vždycky nálačno. Nemiešať to s bielkovinami. To isté, keď máte nejakú monoaminú kyselinu, takisto nemiešať s bielkovinami, lebo vylúčia sa proteázy a potom rozbijú tú monoaminu. Vy urobíte obyčajnú flexiu, extenziu v bicepsovom kolbe a tuto uvidíte, že čo to vlastne. Tu dám také všeobecné video a potom si dáme presne jednotlivé svaly. To som spomínal, základný kinetický pohyb, svalová súhra, tam je. Všetko je riadené nervovo, hypotalamus nám všetko pekne riadí. Každý jeden pohyb. Vykonávateľ nervov, svalová platnička. Tam uvidíte, ak je dôležitý vápnik, bez vápnikový pohyb nebol žiadny. Tuto máme hladké svaly, peristaltický pohyb, ako vzniká v pažeráku, štruktúra hladkých svalov, že vzniká peristaltický pohyb. Extra máme srdcovú svalovinu, to máme extra druh, to je ďalší druh svaloviny. Takže máme hladké svaly, srdcovú svalovinu, to má zase takú branitejšiu štruktúru. To je tak na ukážku. A teraz ukážem. Zase, to pôjde postupne. Úplne sa dostaneme až na aktín a myozín. Zase máme flexiu, máme biceps ako agonista, biceps ako antagonista, svalové vlákno. Máme neurón, ako nám prechádza na nervovú svalovú platničku. Presne ako sa nám vylúči. Mediátor, ako sa vyučí. Ono tu pôjde každú prezentáciu podrobnejšie, uvoľní sa vápnik. Aj tam ste to videli, keď sa to zapálilo. A tu máme aktívny a myozíny, jak pracujú. Obyčajná flexia. A ukážem ešte ďalšie. Sa bude postupne, to bude vedieť. Potom vám ešte ukážem tráviaci trakt, peristaltiku celkovú. Zase flexia, biceps, v tom klbe. Tuto už máme podrobnejšie.
tu zase, ak sa vylúčia jednotlivé mediátory, zase všetko sa deje za prítomnosti vápnika. Tu nám to trošku pracuje, zase sa to zaparí, sa stiahnu, vznikne nám požadovaný pohyb. Nám tu prejde na vykonávač. To posledné video najlepšie nám to zvládate vlastne. Toto všetko sa deje za totálnych pár milisekúnd. Úplne, že proste flexia. A zase sa uvoľňuje vápnik, aby mohol vzniknúť pohyb. Preto vápnik je neuveriteľne dôležitý. Netreba podceňovať všetky ochorenia svalov neurologický úrovni a nedostatku vápnika. A tuto tu bude mať zase flexia, biceps. A teraz ideme podrobnejšie. Presne máme svalovú vykonávač, svalovú jednotku. Toto je krásne vidieť. Jak sa zasúvajú, aktín myozín. A ešte bude bližší záber, aspoň vidíte, jak funguje sval. Aktín, myozín, jedno vlákno druhé. Príde vápnik, hlavička sa zasune. No, to ešte tam dávajú komentáre, zasune sa, posune. Takto funguje klasická flexia, ktorá sa deje milisekundy. Teraz posune, vysune, zasune druhú hlavu. To máme tu flexiu, keď to tak potiahne. Ďalej energia, adenozín, trifosfát a tak ďalej. A zase sa posunie. A tuto potom je dobre vidno, budete vidieť, ako to pracuje celý mechanizmus. A takto nám vzniká, dá sa povedať, svalový vôbec posun. Vidíte, ako to pracuje. Pracuje to na takejto úrovni, máme ďalšiu úroveň, to je vykonávač. Takže celkom zložitá záležitosť. Dobre, a teraz vám ešte dáme digestív, dáme tráviaci trakt. Aby ste sa chceli pozrieť, že to dáme niekedy jednotlivý tráviaci trakt. Oprekávca tam tráva. Vznikne hlb. Tuto máme epiglotis, o nej vám poviem. Epiglotis uzatvorila dýchacie cesty, všetko nám je do pažeraku, vzniká peristaltický pohyb, posúva sa dole ten hlb, vrchná časť žalúdka, kardia, to je zvierač, ktorý prepustí do žalúdka, tuto máme fundum, telo, body, časť žalúdka, posunie sa dole filorus, vrátnik, ďalší zvierač, a sa mechanicky a chemicky potreba spracováva, posúva sa 12, enzymatická funkcia proteázy, lipázy, amylázy, záleží, čo tam príde, máme tenké črevo, rozhodujúca časť prebávanie. Tuto uvidíte klky. No jasne, že nám tie klky nevyzerajú takto fajnovo, ale potom poviem, že tak by mali vyzerať, tak to vyzerá klk. Preto sú dôležité detoxikačné kúry, čo sa týka tenkého čreva. Klk obsahuje veľa esenciálne zásobiny kvôli tomu, že rozhodujúca časť prebávania, zase hrubé črevo, kde sa stolica zaústie proximálna distálna ďalšia časť a prakticky to prechádza. Ale čo sa týka tráviačky, to si dáme niekedy na budúce. Máte tu. Tento papierik už je na takej vyššej úrovni, je to normálne, je to oficiálny, je kalibrovaný, alebo ako by som povedal, je to klasický, taký by ste pásli normálne v nemocnici. Viete si tam pozrieť glykémiu, rannú, máte tam tých papierikov viac, potom nie, že sa niekto ráno lakne, že do prdele mám hyperglykémiu, keď sa zobudím, mal by som mať normál alebo hypoglykémiu, ale keď si dáte nočný proteín, nejaký kazeín, alebo niečo, tak jasné, pozor, aj proteíny vieme, že má glykemický index, takže ráno sa môžete zobudiť hyperglykemicky a sa môžete nalakať. Najdôležitejšia močovina, kyselina močová. Tam zbadáte, nakoľko ste krížikov a proteíny. Ja teraz mám veľa prednášok, čo sa týka... Vy ste boli prekvapení, vyskúšajte ten papierik, nakoľko budete s proteínmi, tí, čo cvičia. Lebo my tento problém riešime, veľa ľudí hovorí, no čo, dal som si viacej proteínu. Nie, nedal si viacej proteínu, tam je nejaký problém. Lebo za normálne okolnosti, vy keď si dáte proteín, tak by ste ho mali, príklad, dáte si 100% proteín, teraz nehovorím, že 100% proteín, taký neexistuje, že 100% proteín. Vám sa v tele spotrebuje 60-50% proteínu, ostatok ide
odpadové látky a tak. Potom keď cvičíte, zvyšuje sa vám bazálny metabolizmus a tak ďalej, tak vyčerpáte 60% proteínu. Ale problém nastane vtedy, proteín sa vyčerpá. Problém nastane vtedy, že keď sa zrazu objaví bielkovina v moči, čo to znamená? Obličkový parenchym, to je glomerulum, také kolečko a tam sa to všetko točí a problém je taký, že tu má také membrány a cez tú membránu mi môže prejsť iba odpadové látky. Ale keď sa mi tam dostane krvný element, alebo sa mi tam dostane bielkovina, hníz a púst a tak ďalej, tak už to nejaký problém, čo ten parenchym bude zväčšený, je zapálený, je preťažený. Problém nastáva vtedy, že vy keď nasadíte bielkoviny a máte bielkovinu v moči, automaticky lazviny sú preťažené. Takže treba si potom vymeniť druh proteínu. Keď som mal teraz koncentrát, tak dám hydrolizát. Keď mám hydrolizát, dám izolát. Treba to pokombinovať. A hlavne treba tie lazviny odľahčiť. Nehovorím, keď bude nejaká príprava na súťaž, dobre, tak tam obetovať to krátke obdobie, že nech tam bielkovina zvýšená. Ale nemôžete to robiť dlhodobo, lebo robí to vážny problém. Viete, nehovorím, niekto nemusí mať nikdy problém, je veľa prípadov, vždycky keď sú dali vzorky zo 100%, je 60%, čo má rapidne zvýšenú bielkovinu v moči. Takže automaticky je to dosť nejaký problém. Buď sa tej bielkoviny dáva veľa, alebo sa dáva zle. Čo sa týka glykemie, ako som spomínal, pozor na tie kazeinové proteíny. Jete niekto kazeín? Kazeín nad vápenatý, kazeín nad micelárny, poznáte? Keď si budete kúvať kazeín, teraz posledné štúdie, čo sme pozerali, si zháňate kazeín micelárny. Poznáte micelárny? Kazeín micelárny. No, vápenatý vzniká takým spôsobom, že je dosť brutálnym, proste vytvorí sa tá základná zmes, urobí sa taký extrudát, ten sa zahreje na nejakých 250 stupňov na 4 sekundy, 250 stupňov proteín, však to je denaturované. Tam si kúpite, a plus hydroxid sodný tam ešte nabehne, takže automaticky tam máte chémiu a ešte tam máte proste kúpite si denaturovaných bielkovín. Micelár sa robí zastudená, síce je drahší, ale urobí tú istú robotu ako kazeín nad vápenatý, ale je kvalitný. Takže čo sa týka kazeínu, tak jednoznačne micelár. Pozor hlavne na tú glykemiu, lebo proteíny majú glykemický index, veľa ľudí sa nalakalo, mi volalo, že ja mám hyperglykemiu, mám diabetes a tak, takže určite nemáš. Treba, diabetes sa určí, keď už to má dlhodobo, že asi na 10. krát je niekto nameraný ráno, tam sa robia rôzne testy, čo sa týka glykemie. Takže to som povedal, tá močovina, kyselená močová, tam stačí, že nasadíte zeleninu, nejaké veci na odkyselenie, je to OK, potom stačí jeden proteín, steak a zase ste zakyslený. Ale je dobré robiť také odkyslovacie kúry, trošku odľahčiť ten organizmus. Presne 10.